Dobrý večer. Vitajte pri aktuálnych správach. Práve nám prišla čerstvá novinka z Demenovskej doliny, kde sa partia mladých ľudí stretla v hoteli Liptov na tohtoročnej Action Summer Party. Marek, máš slovo. Dobrý deň, hlásime sa priamo spod Nízkych Tatier z Demenovskej doliny, spred hotela Liptov. Dnes sme sem zabludili s kamerou, lebo sme sa dozvedeli, že sa tu odohrávajú veľmi zaujímavé a veľmi akčné veci. Ako môžete vidieť po mojej ľavej ruke, odohráva sa tu pravá havajská party. Idem aj ja sa zapojiť medzi nimi a skúsime vyzistiť, ako by sme sa aj my, normálni diváci, mohli stať súčasťou takejto party. Dobrý deň, čo sa tu odohráva? Tábor. To znie celkom dobre. A môžem aj ja prísť na tábor? Jasne, stačí sa prihlásiť. A kde a kedy? Čo to je zač? Tábor Action Summer Party CK Slniečko. Akčné veci sa odohrávajú nielen vonku, ako sme už mohli vidieť, ale ďalšia z akčných vecí sa tuto odohráva aj za mojich hrbátov. Takže môžete sa pozrieť, kde sa jedna z vedúcich snaží zdolať vysokú horolezeckú stenu. Pride. We are more than we are, we are one.